What's up, moje meno je Tian Moon a dnes som vám prišiel predstaviť moju skladbu Prázdne slova z albumu Ide o love. Skladba vznikala úplne spontánne, ako vždycky som bol v štúdiu sám, púšťal som si podklady a myslím si, že táto téma je vďačná a preto som aj o tom napísal, išlo to dosť jednoducho, je to chytlavé podľa mňa, takže poďme na to. Môžem si čítať, hej? Áno, môžeš kľudne, hej. Yeah. Nejsom chladnokrvný bastard, nejsom bad boy, charakter zdobí moje meno, to je flex môj. Čo sa týka tohto, tak ja sa odjak živa prezentujem, že nie som nejaký gangster alebo niečo podobné, však väčšina mojej tvorby je v podstate o láske. Čiže nie som žiadny bad boy, ani rozbíjač ženských srdc. A charakter zdobí moje meno, to je flex môj. Tam som poukázal vlastne na to, že väčšina chalanov flexí možno s nejakými materiálnymi vecami. A väčšina z nich je potom akože vo vnútri prázdnych. A ja som to zobral tak, že myslím si, že môj charakter je taký, že som prajný, som poctivý, dochvíľný, čo poviem, tak to aj dodržím. A v dnešnej dobe sú to veci, ktoré možno už prestávajú byť bežnými a môžeme s tým flexiť. Aj keď to tak v minulosti nebolo asi. Môže mať v piči vaše trendy a váš dress code. Môže mať v piči vaše masky a byť dnes svoj. Tak, toto je asi jednoduché. Môžem mať v piči, čo je teraz trendy. Idem si sám podľa seba, čo ma baví. A nebudem sa pretvarovať na niečo, čo nie som, takisto ani na sociálnych sieťach. Čiže nebudem nesvoj, ale práve naopak. Budem presne taký, aký som. Či už to je na sociálnych sieťach, pesničkách, alebo v realite. Čo poviem, to je pravda. Lyrics pália, ako gumy Niki Lauda. Tuto asi neviem, čo by som povedal. Čo poviem, to je pravda. Lyrics pália, to znamená, že niekedy mám punchliny, alebo bary, ktoré môžu byť aj ostré, alebo aj vtipné a pália ako gumy Niki Lauda. Kto videl film, tuším sa to volalo, ten Le Mans, tak tam bol čavo Niki Lauda, pretekár, najrýchlejší a tak som to k tomu prirovnal. Mám čisté úmysly jak Lália, Ježiš Mária, nech zmiznú všetci, čo sa tvária. Mám čisté úmysly jak Lália. Lália je v podstate symbol nejakej čistoty, takže moje úmysly sú dobré a čisté, čo sa týka hudby. A Ježiš Mária, nech zmiznú všetci, čo sa tvária. To je asi dosť jasné. Baby, nikto nie ako ja, skúšame dokola, veriť im, či nám prajú, no. Baby, volám teda moju priateľku. Nikto nie je ako ja, čiže som jedinečný, tak ako každý, aj ty si jedinečný. Skúšame dokola veriť, či nám prajú, čiže my ako pár skúšame veriť okoliu, či nám naozaj prajú, alebo je to len fejkové. A stalo sa, že sa vám niekto ukázal ako fejkový? Akože niekto z kamarátov? Stalo sa. No. Síce mi to nepovedal priamo, ale dozvedel som sa to tak poza chrbty. To je ešte horšie, nie? To je ešte horšie, áno. Však ten človek nemá gule ti to povedať na rovinu. Crazy, koľky si dovolia súdiť, kým pochopia, že majú hubu prázdnych slov. Crazy je šialené, koľko ľudí si v dnešnej dobe dovolí súdiť ostatných, kým vlastne pochopia koniec koncov, že majú hubu prázdnych slov alebo proste hubu sračiek. Plnú sračiek. Čiže povedia veľa, ale bez výpovednej Áno. Povedia veľa, ale bez výpovednej hodnoty nemá to žiadnu váhu.
Asi sa nudíte moc, keď riešite životy druhých, asi je toho dosť. Cítim, že prichádza dážď, zmijem vám vaše fejsy, budem váš nevítaný host. Asi sa nudíte moc, keď riešite životy druhých, asi je toho dosť. Tí, čo sledujú sociálne siete, tak si mohli všimnúť, že sa toho na slovenských internetoch dosť veľa deje a dosť veľa sa to rieši, ako keby tí ľudia nemali čas na svoj vlastný život a radšej budú kritizovať, súdiť a riešiť životy iných ľudí, ktorých v podstate ani nepoznajú osobne. Cítim, že prichádza dážď, zmijem vám vaše fejsy, budem váš nevítaný host. Tým, že cítim, že prichádza dážď, som myslel, že cítim, že im chcem niečo povedať, že idem to povedať a hneď na to som to povedal. Zmijem vám vaše fejsy, tie fejkové fejsy, masky, budem váš nevítaný host. To myslím tak, že nikto nechce, alebo málo ľuďom sa páči pravda do papule. Čiže som nevítaný host pre nich, keď im to takto poviem. Som typ človeka, ktorý ľuďom povie jasne, čo si myslí, či sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči. Samozrejme aj vyhodnocujem, kedy sa to hodí a kedy sa to nehodí, lebo to je rozdiel. Ale u mňa ten človek vždycky vie, na čom je nejaký môj blízky. Rád nadstavím vám zrkadlo, pozri sa na všetky spálené mosty, ktoré si zapálil sám, pretože si sprostý. Rád nadstavím ti zrkadlo v tomto tracku. Pozri sa na všetky spálené mosty, ktoré si za sebou nechal. Veľa nevyriešených vecí, či už z detstva, alebo nejaké vzťahy, dospelosti, láska, kamarátstvo a tak ďalej. Zapálil si ich sám, to myslím tak, že sú to veci, ktoré si nevykomunikoval alebo nevykomunikoval správne s tými ľuďmi, čiže si zapálil sám seba a aj ten vzťah, aj keď to mohlo dopadnúť inak, lebo si sprostý. Toto bol môj track, ktorý sa volá Prázdne slova. Nájdeš ho na albume Ide o love, kde nájdeš ďalších 12 super pesniček. Poď si to vypočuť. Baby, nikto nie ako ja, skúšame rokovať.